Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď Ježiš vyšiel z Kafarnaumskej synagógy, vošiel s Jakubom a Jánom do Šimonovho a Ondrejovho domu. Šimonova testina ležela v horúčke. A hneď mu povedali o nej. Pristúpil k nej, chytil ju za ruku a zdvihol. Horúčka ju opustila a ona ich obsluhovala. Keď sa zvečerilo po západe slnka, prinášali k nemu všetkých chorých a posadnutých zlými duchmi. A celé mesto sa zhromaždilo pri dverách. I uzdravil mnohých, ktorých trápili rozličné neduhy. A vyhnal mnoho zlých duchov. A nedovolil im hovoriť, lebo ho poznali. Včas ráno hneď na úsvite vstal a vyšiel von. Utiahol sa na pusté miesto a tam sa modlil. Šimon a tí, čo boli s ním, pobrali sa za ním. Keď ho našli, povedali mu, všetci ťa hľadajú. On im odvetil, poďme inde, do susedných dedín, aby som aj tam kázal, veď na to som prišiel. A chodil po celej Galilei, kázal v ich synagógach a vyhaňal zlých duchov. Počuli sme slovo Pánovo. Chváľ tebe, Kriste. Tak, ako sme počuli, žalme nech sa radujú srdcia tých, čo hľadajú Pána, tak nám ukazuje Evanjelium vlastne Ježišov život, ktorý je oslobodzujúci a prináša uzdravenie, oslobodenie. Čiže to nie je len nejaké učenie, nejaká teória o tom, ako správne žiť, ako žiť naozaj taký úspešný život, vydarený, dokonalý, šťastný, ale ten Ježišov život je naozaj uzdravením, oslobodením. To je liek pre tento čas, pre túto dobu. No a my potrebujeme pozerať naozaj na Ježišov život, lebo čím viac my pozeráme na jeho život, tak sa môžeme do neho zaľúbiť. A zaľúbiť sa do Krista je pre nás veľmi potrebné a užitočné. Lebo potom budeme chcieť aj sami žiť, ako žil on. A on nám bude dávať účasť na svojom živote. On nám aj dáva účasť. Nič si nepraje väčšmi Pána, ako naozaj žiť v nás a konať cez nás, spolu s nami. A potom sa naozaj môže diať aj to, že nielen náš život sa bude uzdravovať a premieňať. A že my budeme slobodnejší, to znamená, nebudeme pod tlakom nejakých tých, či už niekedy emócií, alebo nejakých iných vecí, ktoré spôsobujú naozaj to, že my nekonáme ako slobodní ľudia, ale často konáme naozaj ako poznačení práve akoby tým otrostom hriechu, či už strachu, alebo niečo iného zo smrti, alebo z iných vecí, ako sme to počuli v prvom čítaní. Čiže Pán je ten, ktorý nás v prvom rade oslobodzuje aj zo strachu, aj zo strachu pred smrťou, pred utrpením, pred bolesťou. On je ten, ktorý nám ukazuje, že láska je tá, ktorá vyháňa strach. Dokonalá láska vyháňa strach aj z nášho života. Takže počas týchto dní, keď sme začali obdobie cez rok, pozerajme na Krista. Prosme o lásku k tomu, aby sme sa zamilovali do jeho života. Porovnávajme ten svoj život s jeho životom. Ako žijeme my, ako žil on. Toto je to najuzdravujúcejšie pre nás. Keď toto spoznáme, tak potom, ako povedal Gustav Jung, čo bol jeden psychoanalytik, tak povedal, že veľmi sa vo svojej 35 alebo koľkoročnej, 38-ročnej praxi nestretol s katolíkmi, ktorí by potrebovali nejakého psychológa alebo psychiatra. A to len keď s nejakými sa stretol, tak s takými, čo nepraktizovali svoju vieru, nežili zo svätej spovede, zo svätého príjmania. Tak to o niečom hovorí. A popri tom to bol človek, ktorý nebol nejaký katolík ani... No, veriaci bol určitým spôsobom a veril. Takým tým svojím spôsobom. A dokonca to zhlboko, ale nebol katolíkom, nedostal tento dar. Napriek tomu toto hovoril. Čiže nás Boh pozýva k tomu, aby náš život bol liekom pre tento svet. Amen.